Dneska sa u nás uskutočnil firemný deň spoločnosti Finidea, zameraný na tému nábor, o tom, ako budovať svoje týmy, poskytovať nové príležitosti, ako pracovať s novými ľuďmi a taktiež aj s tými, ktorých aktuálne v tíme máme. Prednášajúcich som si vybral na základe toho, že sú to ľudia, ktorí si tí svoje týmy v posledných rokoch už nejaké vybudovali, plus nejakých novších, ktorí tí svoje týmy momentálne začali znova rozširovať, nováčikov zháňať, budovať či už z trhu alebo priamo nejakých nových mladých ľudí. Venovať čas mladým je veľmi dôležité. Pri práci s nimi, ako s kolegovcami, je dôležité im nastaviť atmosféru. Rozprávať sa s úprimným záujmom o tom, čo ich trápi, čo momentálne chcú dosiahnuť a kde sa chcú posunúť. Bez nášho úprimného záujmu ako vedúceho nemôžeme mladých ľudí posúvať ďalej, či už po osobnostnej alebo pracovnej stránke. Aj keď začínaš niečo nové, nikdy nie si na úplnom začiatku, pretože si so sebou nesieš skúsenosti, poznatky a zručnosti z minulosti. Moja téma bola o tom, že aj keď človek padne na úplné dno, vždy sa môže postaviť a pokračovať ďalej.